Vítaj späť na mojom channeli, moje meno je Selassie a dnes vám ukážem levely z Backrooms, ktoré mi prídu extrémne fascinujúce. Netušíš, čo sú backrooms, určite si najskôr pozri moje video, kde som ich v skratke opísal a vysvetlil som tento koncept. No a ak už vieš, o čo ide, pohodlne sa usaď a uži si toto video. A inak, ak si tu nový, určite hoď odber a keď už dáš odber, tak plesni aj like na videjko, veľmi ma tým podporíš. My môžeme ísť na to. Čo je zaujímavé na backrooms leveloch je to, že sa líšia veľkosťou, bezpečnosťou, niektoré sú úplne prázdne a iné zase obývajú rôzne komunity alebo entity. Tieto levely sa môžu z času na čas zmeniť a niektoré z nich môžu úplne zaniknúť a toto prázdne miesto, ktoré po nich ostane, nahradí úplne iný level. Počet levelov sa zvyšuje každý deň, aktuálne ich je cez 10 000 a to nerátam negatívne levely, preto je nemožné ich prejsť všetky. Ak vás tento koncept bude baviť a zaujímať, môžeme si spraviť aj viac dielov. Čo vy na to? Prvý level, ktorý mi príde veľmi fascinujúci, je úplne základný a to je level 0. Nekonečné chodby oblepené odpornou hnusnou tapetou, vlhký, neznámou tekutinou nasiaknutý koberec, ktorý na určitých miestach plesnivie a samozrejme kancelárske svietidlá, ktorých rezonujúci zvuk vás dostane do nepríčetnosti. Žiadna z miestností v tomto leveli nie je identická. To znamená, že veľmi rýchlo stratíte orientáciu. Nie sexuálnu, ale priestorovú. Navigovanie sa v tomto leveli je veľmi zložité, pretože miestnosti sa posúvajú a menia svoju pozíciu. Zariadenia ako GPS alebo kompas sú absolútne nepoužiteľné v tomto leveli. Podľa oficiálnej stránky sa v tomto leveli nenachádza žiaden život, teda žiadne entity, avšak niektoré videá alebo fotografie vyvracajú toto tvrdenie. Level 6, alebo Lights Out. Tento level je neustále zväčšujúci sa komplex. Pozostáva zo železných stien a stehlových podlách. Na stenách je veľmi zložitý systém potrubia. Celý level 6 je v absolútnej temnote a nie je tam žiaden zdroj svetla a takisto tam ani žiaden zdroj svetla nefunguje. Logicky kvôli kompletnej tme nikto nedokázal toto miesto zdokumentovať formou fotografie alebo videa. V tomto leveli sa s vašou mysľou pohrajú halucinácie typu šepkanie, ktoré sa šíri potrubím, ozývajúce sa kvapkanie vody a podobné nepríjemnosti. Všetky tieto halucinácie vám samozrejme ovplyvnia vnímanie reality a dostanete sa do absolútneho chaosu. Väčšina explorerov, ktorí sa do tohto levelu dostanú, sa buď zbláznia, alebo sa navždy stratia, alebo ich dostanú entity. Zaujímavé je, že jednou z ciest, ako sa dostať z tohto levelu, je potknutie sa o kábel, musí byť však náhodné, a to spôsobí noclip do levelu 6.1 Snack Rooms. Tento level je absolútne úžasný a ak by som sa do neho dostal, už by som z neho asi neodišiel. Je to level, ktorý pripomína obrovskú reštauráciu, v ktorej sú rôzne kaviarne, bufety, snackbary a má približne 1 km na dĺžku s dvoma poschodiami. Nájdete tu akýkoľvek druh jedla a nápoju, ktorý si len viete predstaviť. Naozaj absolútne všetko, keďže ide o najväčší zdroj jedla a tekutín celých backrooms. Level obývajú explorery a entity, ktoré tu zároveň aj pracujú. Tieto entity v iných leveloch sú samozrejme nebezpečné a budú vás chcieť zabiť, no v Snack Rooms sú priateľské a dokonca vám aj pogratulujú k tomu, že ste prežili level 6. Malá zaujímavosť je, že v tomto leveli sa nachádzajú aj deti facelingov, ktoré sú neutrálne, ale aj napriek tomu miesto toho, aby im skočila čo je len myšlienka na to, vás zbaviť života, dajú na vás nejaký prank, kanadský žartík, niečo, čo vám neublíži. Level 11
alebo Endless City. Predstavte si klasické moderné mesto. Výškové budovy, v ktorých sú zväčša kancelárie, krásne veľké parky, námestia, stanice metra, autobusové zástavky a sem tam nejaký obchodík, ktorý sa rozhodol využiť náhodný explorer, aby v ňom predával veci, ktoré našiel v iných leveloch Backrooms. Mesto sa na prvý pohľad môže zdať statické, no budovy, ktoré nevidíte alebo sú príliš ďaleko, sa hýbu, tým pádom menia svoju pozíciu rovnako ako miestnosti v leveli 0. Čo sa týka entít, nájdete tu facelingov alebo houndov, no nemusíte mať obavy, pretože sú zväčša neutrálni. Dokonca tu viete natrafiť aj na klasického holuba, ktorý sa v leveli 11 objavuje najčastejšie. Z nasledujúceho levelu mi behá asi najväčší mraz po chrbte. Je to level 18 a volá sa Memories, čiže spomienky. Level 18 sa formuje na známe miesto zo spomienky osoby, ktorá sa v ňom práve nachádza. Môže to byť škôlka, školská trieda, ihrisko, niečo z detstva. Level sa pravidelne mení na rôzne scény z vašeho detstva po celú dobu, čo tam ste, ale v žiadnej z nich sa nenachádzajú iné osoby okrem vás. Čo majú spoločné tieto všetky scény sú hlasy. Hlasy, ktoré sa objavujú v týchto scénach, napodobňujú rozhovory alebo interakcie, ktoré ste mali v týchto spomienkach, no sú vždy negatívne. Chyby, ktoré ste urobili, trápne udalosti, rôzne hádky, rôzne pochybenia, všetko to zlé, čo ste udupali vo svojej hlave, veľmi rado vypláva na povrch v tomto leveli. To je aj dôvod, prečo sa radšej tomuto levelu úplne vyhnúť. Level minus 266 Stormy Hallways. Tento level je negatívny level Backrooms. Charakterizujú ho dlhé chodby rôznych žánrov alebo druhov. Môžu vyzerať ako chodby v škole, ako chodby vo vesmírnej lodi, no najčastejšie sa tento level zobrazuje ako starorímske tehlové chodby alebo koridory. Vyskytuje sa tu aj nábytok, v ktorom môžete nájsť dôležité suroviny a vždy ladí s typom chodby alebo koridoru. Tento level je absolútne bez života, je prázdny a to z jedného jediného dôvodu. Búrky. V týchto chodbách sa po kompletnom a náhodnom zhasnutí všetkých svetiel formujú búrky a dokonca až hurikány, ktoré dosahujú rýchlosť cez 4000 km za hodinu, čo znamená istú smrť. Po takejto búrke alebo po hurikáne v týchto chodbách nevzniká žiadna škoda. Steny sú úplne rovnaké ako predtým. Nábytok je neporušený. Ak sa tam nachádzajú sklenené okná, sú takisto nerozbité. Posledný level v dnešnom videu sa volá Výkričník alebo Run for your life. Tento level je veľmi obľúbený aj medzi vami, pretože ste ho viackrát spomínali v komentároch pod videom o Backrooms. Tento level je veľmi nebezpečný, hlavne kvôli tomu, že sa v ňom spavnuje veľké množstvo entít. Je to približne 10 km dlhá chodba, ktorá pripomína nemocnicu, rôzne sa zahýba a kriví doľava alebo doprava, po bokoch sú dvere a na strope sú po celej dĺžke tejto chodby svetelné nápisy Exit. I hneď po vstupe do tohto levelu sa spustí hlasný alarm, za vami sa objaví veľké množstvo entít a vašim cieľom je utekať. Utekať a utekať čo najrýchlejšie až na koniec tejto chodby. Samozrejme nie je to také jednoduché, pretože sa pred vami objavujú rôzne prekážky, či už nejaké nemocničné postele, nejaké krabice, ale aby ste tento beh zvládli, sa sem tam objaví nejaká energetická tyčinka, energetický nápoj, alebo dokonca aj mandľová voda, ktorá je veľmi dôležitá vo všetkých Backrooms. Stále musíte bežať až kým nenarazíte na stenu s dvermi, kde nie je žiadna iná cesta, ani doľava, ani doprava. A to sú tie dvere, ktoré vás dostanú von. Dostanú vás samozrejme do náhodného Backrooms levelu, ak zvládnete ten level, zvládnete čokoľvek. Tak čo, budeme pokračovať ďalej v tomto koncepte? Dáme na budúce nejaké zaujímavé entity, ktoré sa môžu nachádzať v Backrooms? Ktorý level vás najviac zaujal? Ktorý je váš obľúbený? Odpovede samozrejme nechám na vás, môžete sa rozpísať dole v komentároch. Ďakujem, že ste si pozreli video až do konca, za odber a like budem mega vďačný a my sa vidíme v nedeľu pri Weekfloku alebo na mojom streame na channeli Selassie Extra. Veľmi rád vás tam uvidím. Majte sa a dajte pozor na seba v Backrooms. Čaute!